Hora horizičná, v hore horáreň a v horárni storočný horár mieša kašu. Z chalupy nevychodí, lebo nevládze, zajaca nezastrelí, lebo nevidí, už dávno. Dávno oslabol mu zrak. A keď inče nevie, aspoň kašu varí. O tom húta, že má staroby dosť a synov iba dvoch. Ale ani tých nie doma. Išli na jarmo kupovať nové baranice. Išli, a ešte neprišli, hoci o chvíľu bude tva. Hora horizičná, v hore cesta a cestou sa vlečú v drevených klobúkoch verní bratia, budkáčik a dubkáčik. Čo len dobre ideme, brat dubkáčik? Dobre, cítim kašu a kde je kaša, musí ju ich niekto zjesť. Tom už im kričí starý horár z horárne. Či už idete? Budkáčik a dubkáčik sa zoberajú a hútajú, že nech je ako je, ale patrí sa odpovedať. A aj vykrikli. Už ideme! Vidím, hovorí starý horár. Vidím, hodné baranice ste si kúpili. Zima vás nepreve. Ba dobre, že už idete. Pred chvíľou som počul medvedia ochodiť okolo chalupy a tak tu je puška, chodte, že ho poplašiť. Kašu vám za ten čas do obloka vyložím, aby vám nevychladla. I podal im pušky a fajky, ani na kapci nezabudol. Ale dubkáčik a budkáčik i kašu z obloka pobrali a komu by sa chcelo vtedy medvedia naháňať, keď má kašu jesť? Vytiahli sa pod šopu, najedli sa, oddychovali do rána a spali. A keď svitalo, brat sa pýta brata. Povedže, poznáš medvedia? Keby som ho videl, a zda by som ho aj spoznal. Tak ho musíte, tak ho musíme vidieť. Veru tak a nie je ináč. Išli, hľadali a sa postretli a prísne na neho zavolali. Poveď, že priateľko, či si medveďa, či nie? Zajac, lapaj, usmiel sa pod fús, lebo pobadal, akých nevedomých horárov postretol. Čím, že by som bol, keď nie medveďom? Počul som, že ma chcete zastreliť, no už za to som tu. Len rýchlo, Poťahnite kohútiky na puškách, lebo o chvíľu už tu nebudem. Horarí nevedomí, horí neskúsení. Pušky ani nesnímali, iba kohútiky rýchlo poťahli. A keď ich poťahli, v očiach sa im zatmilo, v hlave zahúčalo. A o šuchlo, hora zhúkla, geletky lietali. A poza búčky, poza tne, frlil zajac, div sa od smiechu nerozpučil. Žiješ, budkáčik? Žijem, brat Dubkáčik, ale v hlave mi húča neprestáva. Isté až do smrti budem hluchý na pravé ucho. Ej, to sa len poteš, lebo sme súci horári. Hľa, medvedia sme len tak dobre zastrelili, že ani kúsok srsti neostalo po ňom. Budkáčik sa obzerá, medveďa nevidí. Bratovi verí, nuž pozbiera sa zo zeme a raduje sa s ním. Idú, idú, O chvíľu, čo si veľké sa im kníše pred očami. Čo si ty stoj, ak ti je život drahý? A povedz, či si medveď alebo nie. Ach, pani horári, dobrí susedia, aký, že som ja medveď, keď som ja, suseda, tetka Hopčíkovie, bola som si nazbierať trochu ráždia. Prísni horári, verní bratia Putkáčik a Dubkáčik, sprísne horáčili. Tetka sem, tetka tam, ale hora je naša. Ach, pani horári, dobrí susedia, akýže som ja medveď. Vedia ja som suseda, tetka hobčíkovie. Bola som si nazbiera trochu ráždia. Prísni horári, verní bratia, prísne horárčevi. Tetka sem, tetka tam, ale hora je naša. Veď ja to dobre viem a zadarmo nič nechcem. Ak pristanete, trochu vás pohostím, lebo mi je chalupa na blízku bratia hútali, či horári chodia na hostiny, či nie. Ale čo aj vyhútali, nemohli, pobrali sa s tetkou lebo lepšie je na hostinu prísť, ako nie. I hostili sa za Hopčikovie stolom. Taniere vylizovali, ba i do hrncov nazreli, a keď sa všetko minulo, tak zleniveli, že sa im ani horáčiť nechcelo. Hej, brat, drimoty sa na mňa valia. Hej, brat Dubkáčik, aj mne by sa dobre spalo po hostine. Počula to tetka Hopkovie, ďalej nečakala, posiel odprávala, perinu natriasala, vankuše rozkladala. Vy si len ľahnite, pani horári, veď keď si pospíte, driemoty vám prejdú. Nedali sa veľmi lúkať, lenže sa hovorili, že v cudzom dome sa nepatrí vyzliekať. Nuž odložili iba púšky, kapsy si nechali, a do postele sa vyvalili. Teta je ich prikryla, ako Perina stačila, ale bolo jej dosť. Iba Budkáčikovi trčala spod periny labka, lenže to Dubkáčik nespadal. Oči prižmúrili, spali. Tetka pozrie na postel, na prstoch chodí i záclonil spustí na obloku, aby slnko nekazilo sen hosti. Ba aj predo dvere vyšla a psíka šuhaja pozvala, si pred seba. Šuhajko, múdry psík, teraz sa drž, nezaštekni, lebo v chalupe máme vzácnych hostí. Pod Perinou ležia sladko odýchujú. A keby si zaštekal, uletol by im sen. Šuhaj kývol hlavou, rozumel. Nezaštekol, lenže v chalúpech kývala sa Perina, ako by hostom nebolo po. A či veríte, či nie, naozaj sa tak stalo. Verní bratia vyťahli sa spod periny, vyskočili z postele, pod postel sa vyťahli, spokojne sa usmievali. Veru na mne to lepšie. Ojoj, lepšie, najlepšie. Ani prasa nie je najsprostejšie stvoreň. Budkáčik sa ešte niečo rozvedel, ale brat Dubkáčik mu už neodpovedal, lebo zaspal. Ba, veď ani Dubkáčikovi nebolo treba. Spustil myhalnice, spustil ucho a spali obaja ako muchy v cmare. Tietka Hopčikovej okolo domu chodila i po petroli zaskočila, aby mala s čím svietiť. Ale keď sa vrátila, videla prázdnu postiel, muž myslela si, že vzácný hostia už odišli. Aká som, taká som. Mali ma aspoň počkať. Za hostinu sa poďakovať a s Bohom povedať. Veď by som ich bola aj na druhý raz pozvala. Krúčila hlavou tetka Hopčikovie, navečerala sa, potom si ľahla ísť do tej istej postele, pod ktorou spali hostia. O polnoci zoskočil z pece kocur, lebo pobadal myš. Začal myš obháňať po chalúpe. I pod posteľ vbehol, lebo o prasiatkách nič nevedel. Strhol sa dubkáčik, strhol sa budkáčik, nára sa strhli obaja. Nevedeli, čo sa robí, ani rozpamätať sa nestačili, kde sú, čo sú. Nož vyskočili na rovné nohy a zodvihli postelu. Na posteli spala tetka Hobčikovie, ale už nespí. Už sa zobúdza. Tetka sa zobúdza a cíti, že sa postel kýva, že sa postel dvíha a vo veľkom strachu kričí, ako jej len hrdlo stáči. Tetka kričí, prasa tak krochkajú, poseľou po chalupe behajú. Kocu prská, šuhaj šteká a ak sa niečo inšie nestane, chalupa sa celá zrúti. Ale šťastie pre šťastie. Tietka Hopčíkovej zosypala sa z postele k dverám. Dvere roztvorila, svetom sa rozbehla. Utekala tetka, utekal brat Dubkáčik, brat Budkáčik, utekal kocúr, za kocúrom psík Šuhaj a nevedno, či neutekala aj sama chalúbka, lebo sa nikne opovážil obzrieť, či sa ozaj valí za nimi alebo nie.